A manžel je však emocionálne nedostupný a keď sa snaží komunikovať svoje potreby, nie je vypočutá, manžel všetko berie ako kritiku, neuniesie jej emócie a potom sa naštve a nehovorí s ňou. Čo má s tým robiť? No vy ste 20 rokov spolu, takže to je taká situácia, že to ti už muselo vadiť asi aj predtým, predpokladám, že 20 rokov je homorne veľká, že to muselo ako keby to muselo nevyhnutne ovplyvniť aj výchovu detí, aj tie deti samotné. To, čo on videl doma, teda tvoj manžel, keďže tvrdíš v otázke, to som neprečítal, je to tam, že vlastne, že manžel to videl doma, tak sa správa aj on, takže tak sa budú správať aj vaše deti, alebo vaši synovia, vaše dieťa, pokiaľ je to chlapec, lebo to zase videlo otca, hej. A znova je to také, že ak máš pocit, že nie si vo vzťahu v pohode, tak potom je na mieste otázka, prečo s tým nič nerobíš a prečo ti to trvalo tak dlho, hej, aby sa to niekde dostalo, hej, že čo to znamená proste, že aké štandardy toho vzťahu máte, keď vlastne, akým spôsobom žijete, to by ma zaujímalo, že akým spôsobom žijete proste, keď vlastne ty nemôžeš byť autentická v tom, čo sa deje a on nie je autentický v tom svojom prejave toho osobného života a vlastne nemáte to spojenie v tom intimnom, intimnom, osobnom, intimnom, duševnom intimnom proste, že aký to je život, hej, že ak máš pocit, že tento život není pre teba vyhovujúci, tak není nič na mieste, on ako prináša tú tému ako keby stále dookola, proste aj za cenu toho, že budeš musieť možno pripustiť, že v takomto extrémnom prípade, že nebudete byť spolu ďalej, pokiaľ, ak teda nechceš dožiť tak ako že ďalších 20 rokov v takejto situácii, hej, že pre mňa ako predstava partnerstva, keď manžel nezdieľa svoj vnútorný svet a žena, keď sa snaží komunikovať svoje vnútorné potreby, je odmietnutá, hej. A vlastne ja si neviem predstaviť, čo je potom ten rozmer toho spojenia pre vás ako keby na tom celom, že nechcem byť akože prísny alebo kritický v tomto smere, ja viem, že každý máte svoje, ale na mieste je položiť otázku, či toto je vzťah, o ktorý stojíš. A keď prídeš do bodu, že budeš začať sa touto otázkou reálne zaoberať, že proste čo na tom vzťahu ti stojí za to, aby si mu zotrvávala, a čo ti už za to nestojí, tak akože pre seba si to musíš povedať skôr, či toto je vzťah, o ktorý stojíš. A pokiaľ ten vzťah začínaš mať pochybnosti, či o ten vzťah stojíš, tak je na mieste to komunikovať aj tomu partnerovi. Ja viem, že možno si sa snažil komunikovať potreby svoje, nejaké city, emócie a neviem čo. A on to odmieta, takže to odbíja proste, ale ako keby možno len kvôli tomu, že nemá zatiaľ pocit, že o niečo ide, hej, ale možno keď by si to priniesla vážne ako tému, že a zažil som to na svojich vlastných mužských kruhoch, keď som viedol mužské kruhy, proste, že ten muž bol schopný sa prebrať až potom, keď mu mal pocit, že mu horí za zadkom, že tá žena mu avizovala, že sa chce rozísť, alebo že sú v procese rozchodu, tak ten partner potom začal robiť prvé a posledné. Ako keby prišla aj na mužský kruh, aj sa začal zaujímať, aj začal hľadať, aj terapiu vyhľadal, aj neviem čo, proste zrazu to bolo také, že takže pokiaľ ten muž u teba stojí, a ty to privedieš ako tému, ktorá je pre teba kľúčová pre rozhodovanie o vzťahu, tak potom ako keby, pokiaľ ten muž ťa naozaj miluje a stojí o teba, tak nevyhnutne bude na to reagovať. A pokiaľ ti to takto vyhovuje, alebo nie si dostatočne motivovaná na to, aby si niečokoľvek zmenila, tak proste budeš pokračovať v tom vzťahu dovtedy, kým to utrpenie z toho vyplývajúce pre teba nebude neúnosné. A potom znova prídeš do bodu, že už to bude také neúnosné, že budeš musieť niečo urobiť. Takže otázka je, že v ktorej fáze si teraz. Či už je to utrpenie také neúnosné, že už musíš to riešiť a priniesť to ako tému, alebo budeš musieť trpieť ďalej. Proste tam není ako keby veľmi iná voľba, hej, že v zásade keď chceš zotrvať plnohodnotnú vzťahu, tak musíš proste to priniesť ako tému. A pokiaľ to nepriniesieš ako tému a pokiaľ nie si ochotná ako keby riskovať to partnerstvo s cieľom vám zlepšiť kvalitatívne partnerský vzťah, tak potom budeš musieť v tom partnerstve pokračovať tak ako doteraz. Tam vlastne není veľmi čo na výber.